Ahoj, som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk. Dnešný videonávod som zameral tvorbu horizontálneho menu a vytvorenie takéhoto buttonu, čiže tlačítka. Čo budeš potrebovať? Samozrejme tvoj obrázok. Obrázok volím, alebo teda doporúčim voliť tak, že obidva stavy sú nakreslené v jednom obrázku, čiže to je normálny stav, ten stav, ktorý nastane, keď prídeš na ne kurzorom. Šírku obrázku voľ tak, aby sa ti vošiel celý text na toto tlačítko. Ja tu mám časť, ktorá nechce byť prekrytá textom, takže moja zobrazovateľná šírka, alebo teda text, pôjde len do tejto ľavej časti. Samozrejme, výška tlačítka má byť párne číslo, hej, v pixeloch, čiže ja ho mám 250x80, čiže výška môjho menu bude len 40 pixelov a za každým sa obrázok bude posúvať len hore, dole, hore a dole. S tým, že bude mať okienko 40 pixelov vysoké, v ktorom budem vidieť raz čiernu a raz oranžovú časť. Takže začíname so šablónou. Ja som si tentokrát naimportoval externý stylesheet, ktorý je prázdny. Čiže keď budeš chcieť vytvoriť hociaký odkaz, vždycky použiješ href, samozrejme. Alebo teda anchor tag. Ja použijem prázdnu linku a dám nejaký vzorový text tlačítko. Vidíme, že je obyčajná linka, nejako neštýlovaná. Poďme naštýlovať. Čiže v prvom rade chceme pripísať tomu odkazu pozadie. Nepoužijem príkaz background image, lebo budem využívať viaceré atribúty background, ktorý podporuje aj background image, aj background color, aj všetko ostatné. Takže a do jednoduchých úvodzoviek napíšem images lomeno menu.bg. To je môj obrázok, je umiestnený v priečinku images. Dostávame, že pozadie, ktoré som si zavolal, je síce 215 pixelov vysoké a 80, či 215 široké a 80 vysoké, je ale zobrazované len natoľko, nakoľko je tam text. Keďže nechceme doplňať všetko medzerami, aby sme zobrazili celé tlačítko, tak sú iné finty. Čiže v prvom rade je špeciálny príkaz display blok. Čiže zobrazíme linku ako blok a tým pádom sa nám stane, že vytvorí sa nám z linky taký blok, maximálne široký ako len môže, čiže keď zúžime stránku, tak je úzky a keď rozšírime stránku, tak je širok. Proste na maximálnu šírku stránky a vysoký je len toľko, koľko potrebuje. Takže vidíme, že pozadie sa nám opakuje, tak zavedieme príkaz background repeat, no repeat. Obrázok na pozadí sa prestane opakovať, ale ako si môžeš všimnúť kurzor, iba pozadie sa neopakuje, ale linka stále je. Čiže keď som dal viacero tlačítiek vedľa seba, tak stále by som klikal prakticky iba na jeden odkaz, lebo by bol vpredu pred ostatným. Takže to zrušíme príkazom, že dodefinujeme šírku tohto bloku. A to je 215 pixelov. Čo som si povedal ja. Tým pádom, ak si môžeš všimnúť, že už sa nám nemení kurzor, iba keď prídeme na to samotné tlačítko. A dodefinujeme mu aj výšku. A to je, celý obrázok má 80 pixelov, môžeme vidieť. Ale ja chcem zobraziť len prvých 40. 40 pixelov. A zobrazujeme pekné tlačítko a tu na nie je nič, tá čierna časť je neaktívna, je skrytá. Aby sme si boli istí, že sa nám zobrazí to pozadie správne, tak dodefinujeme background position na left, nech sa nám zobrazuje zľava, a top, nech sa nám zobrazí horná časť.
A to 100% hoci akom browseri, keď otvoríme, tak bude to pozadie takto a nebude zo stredu, nebude od spodku, nebude nijak. Následne dodefinujme hover, to znamená stav, keď prídeme myškou nad jednotlivé tlačítko. A to nebude nič iné, len takto style hover si zoberie všetky nastavenia, ktoré obsahuje A tak, ale môžeme v tomto hover niečo zmeniť. Čiže zmeníme background position. Na bottom. Alebo ešte lepšie, na left bottom. To znamená, nech sa zobrazuje obrázok zľava, ale spodná časť. Refreshneme a prídeme a vidíme, že pozadie sa nám krásne prehadzuje. Ďalšia časť je taká, že máme tu na text, ktorý by sme chceli umiestniť do stredu a do stredu. Takže to dodefinujeme jednoducho tým, že v prvom rade odstránim text decoration, čiže nebude podčiarknutý, dám mu farbu bielu a teraz idem posunúť ten text. Na to slúži príkaz padding, to je posunutie hociakého bloku, nielen textu. A je v smere hodinových ručičiek, čiže posunutie zhora o 10 pixelov, správa ho nechcem posunúť, od spodku ho nechcem posunúť a zľava ho chcem posunúť zhruba o 50 pixelov. Čiže hore, vpravo, hore, posunutie zhora 10 pixelov, správa o 0, od spodku o 0 a zľava o 50. A ako vidíme, tak tlačítko sa nám zväčšilo kvôli tomu, že my sme rozšírili ten blok o 50 pixelov zľava, ako vidíme, čiže už 50 pixelov správa tým pádom nám reaguje, lebo sme ho zväčšili odtiaľto. No a 10 pixelov od spodku. To znamená, že to musíme zohľadniť v šírke, 165. 165 a keďže 10 pixelov z vrchu, tak výška je len 30. Minus 10. No a tým pádom tlačítko funguje tak, ako má. A už len dodefinujem nejaké bold a font dám 18 pixelov vysoký a dajme tomu 22 pixelov vysoký riadok Helvetiku. Aby som zachoval formát. No a máme tlačítko. Keby sme chceli zmeniť napríklad farbu písma v tom stave, keď sme nad ním myškou, tak môžeme zvoliť ľubovoľnú farbu a automaticky sa nám bude meniť aj farba písma. Hej, čiže čo všetko predefinujeme v stave hover, tak v stave hover bude existovať. Ja chcem momentálne predefinovať len nech sa nám mení pozadie. A už len v rýchlosti, toto bolo najdôležitejšie, čiže štýlovanie tagu. A, no a aby sme z toho vytvorili menu, to už vieš, že z predchádzajúceho videonávodu najlepšie na to slúži nezotriedený zoznam. A každú jednu položku nezotriedeného zoznamu je potrebné písať ako list item, čiže položku zoznamu. No a ja už iba nakopírujem tieto nakopírujem tieto od tlačítka domov produkty napríklad služby a kontakt máme pekné menu. Tie guličky odstránime tým, že naštýlujeme unordered list. V prvom rade dáme list style position, dáme inside. To znamená,
že tie guličky, takto je zobrazovaný text a gulička je mimo toho textu. Keď dám text style inside, tá gulička sa bude stane ako keby súčasťou textu. Čiže sa tu všetko bude zobrazovať v jednom bloku. Takže dal som to inside, následne dáme list style type, dám none, nech tie guličky zmiznú, teda pruhy. No a to je naše menu. A posledne, aby som ho dostal do riadku, tak dáme zobraziteli display a využijeme druhú funkciu display, čo sme sa dneska naučili, a dáme inline. To znamená zobraziť v riadku. Ale keďže sme už použili jednu funkciu display, ktorá je vo vnútri, chceli by sme toto zobraziť v riadku, lenže tu na už display predefinovávame ináč. Tu na už dávame display blok, tak v tomto prípade použijeme display blok inline. Inline blok. A naše menu sa dostane do riadku. Samozrejme menu, čím viac rozšírime, tak tým viac. Čím viac si užívateľ rozšíri stránku, tak to menu bude v riadku. No a aby sme odstránili tieto zbytočné medzery, tak to nejde nejak ináč. Mohol by som to nazvať chybou, ako napísať li do riadku. Nie je to vecou žiadneho paddingu, ani marginu, ani ničo iného. Je to proste iba chyba zobrazovania. Ako keby bralo tie medzery medzi tým. Takže ešte, aby sme dostali menu úplne doľava, tak sa poistíme, že UL, samotný zoznam, nemá žiadny padding z predchádzajúcich nastavení a nemá žiadny margin, to je posunutie vonkajšie. No a tým pádom sa nám zoznam odhodí doľava. No a menu funguje. Takže to je všetko, čo som ti chcel dneska vysvetliť. Ak máš nejaké pripomienky, dotazy, otázky alebo čo všetko, smeruj na itnavody.sk. Radi ti na ne odpovieme.